videu si ukážeme dva developerské weby, to znamená weby, ktoré predávajú nejaké developerské projekty, teda bývanie, nie developerské v zmysle nejakých softverových vecí. A povieme si, koľko trvala vyrobiť takáto stránka a čo všetko to vlastne obsahovalo. Takže poďme na to, ostaňte pri videu a dozviete sa, koľko trvalo vyrobiť dva developerské weby. Jeden normálne, jedna kópia. Takže poďme na to. Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, som web editor a SEO špecialista v Woo Academy. A v dnešnom videu si teda ukážeme, koľko stálo alebo trvalo vyrobiť dva weby. Jeden originál, to znamená, že developerský web na predaj bytov, a druhý vlastne kópia tohto webu len v inej farbe, ale inak presne to isté. Takže, tento web trvalo vyrobiť 32 hodín, to znamená naplniť, vytvoriť, poskladať, napísať, sfunkčniť, premigrovať a všetko vlastne okolo toho trvalo 32 hodín, čo sa týka len čisto webu. Čo sa týka grafiky, tak grafika na túto webovú stránku trvala 15 hodín, to obnášalo návrh wireframeov, farby, úprava loga, úprava grafík, vytvorenie vlastne ikoniek na mieru, vytvorenie vlastne takýchto obrázkov a všetko vlastne okolo toho, aby to zapadalo do textu, trvalo 15 hodín, takže stránka 32 hodín, grafika 15 hodín. To je vlastne jedna vec. To, čo je tam možno také vlastne, čo tam bolo treba pridať, čo nie je štandard, tak to je vlastne táto mapka, ktorá sa vysvieti a ktorá sa preklikne priamo na nejaké podlažie. A samozrejme tú tabuľku s bitmi, čo je absolútne samozrejme pre takéto developerské projekty. Takže to boli vlastne platené riešenia, ktoré bolo treba kúpiť, okrem teda iného. No a teraz, kópia tohto webu, to znamená naozaj len vytvoriť kópiu, nahodiť produkty, teda tie bity, zmeniť farby, zmeniť fonty a všetko okolo toho, tak to trvalo momentálne nejakých 18 hodín a grafika sa myslím, že zmestíme do 8 hodín, uvidíme, čo tam ešte bude k tomu. Takže je to síce duplikát, ale aj tak to vlastne trvalo tých cca 15, 16, 17, 18 hodín. Môžeme pozrieť konkrétne presne, koľko to trvalo. A teda vidíme, že presný čas aktuálny je 19 hodín 2 minúty. Takže toto je tá vlastne realita. A uvidíme, nakoľko sa to ešte natiahne, už tam budú nejaké úpravy. To znamená, že aj keď je to duplikát, tak cca aj tak to proste trvá tých 20 hodín, lebo tam treba všetko vlastne vymeniť, nahodiť do tých tabuliek, vytvoriť tie tabuľky, vytvoriť takúto srandu preklikávaciu, to všetko treba vlastne napointovať a samozrejme všetky tie ďalšie veci k tomu, ako analytika, reporty a všetko okolo toho. Plus samozrejme práca grafika, ktorý vymení farby, vymení ikonky a spraví vlastne všetko na mieru, náhodí vlastne farbu, vyberie farbu. Dobre, takže to bolo všetko, takto vlastne vyzerá čas práce. Pokiaľ ja som to už myslím, že hovoril aj v iných videách, pokiaľ niekto povie, že toto spraví za hodinku, dve, tak úplne super. Odporúčam, keď to niekto zvládne spraviť za hodinku, dve, aj s grafikou, aj so všetkým, aj vlastne na mieru, tak kľudne napíšte do Guinnessovej knihy rekordov. Pokiaľ to zvládnete za tú hodinku, dve, komplet všetko, tak na 100% budete zaradení do Guinnessovej knihy rekordov ako najrýchlejší tvorca webu a to bude pre vás brutálne promo. A pokiaľ teda nie, tak to berme tak, že asi to teda netrvá hodinku dve, ale trvá to trošku dlhšie. A v tomto prípade to trvalo tých cca 32 hodín. A v tom druhom prípade to trvalo tých cca 19 hodín. Dobre, pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu.